Takže máme útorok 25. augusta, 16 hodín 36 minút mínskeho času. Čítal som na poľských stránkach, ktoré sú tu teraz v úvodzovkách dosť populárne, že vraj vjazd do Mínska je blokovaný a že znovu pri tej veľkej vlajke, že sú zátarasy. Ja sa vraciam momentálne z chalupy, blížime sa ku Mínsku, tak pozrieme sa opäť naživo, čo je na tom pravdy. Je známe, že tie stránky Tutbaj a podobné, teda, že krmia Európu správami. Aj slovenskí trolovia tam tí, tak si to môžete v kľude pozrieť, ako to na vjazde do Mínska vyzerá. Či bude kontrola alebo blokovaná ulica. Podchádzam pod Mínsky okruh, takzvaný MCAT. A vjazd do mesta je čistý, bez kontroly. Paradoxom posledných dvoch týždňov, že od pondelka do soboty je v Mínsku úplne obyčajný, krásny, bezvýznamný život a nedeľa je v znamení bordelu. A teraz bieloruská opozícia ešte dostala celkom slušný balík z Európskej únie. Tuším, že dnes je Tichanovská, teda 10% neúspešná prezidentská kandidátka v Európskom parlamente a vyplakáva. Takže možno k tým 53 miliónom ešte nejaké korunky dostanú, takže bude to aj vidno. Vlastne bolo to aj v nedeľu vidno, teda celé centrum Prospekt nezávislosti bol zablokovaný, lebo bolo tam zhruba 20-30 tisíc ľudí na pochode. Protest, treba povedať, že bol kľudný tam. Zabávali sa ľudia, ani bordel na ulici nebol. Sme našli nejakú dopravnú nehodu, možno Lukašenko na vine. Proces bol kľudný, pokojný. Ľudia sa de facto rozišli, malá časť, možno 5-6 tisíc sa presúvala potom k prezidentskému palácu, kde ich stretli policajné kordóny. Samozrejme, celý presun podľa môjho názoru bol len kvôli tomu, aby si tam urobili zo pár fotiek pre západné noviny, vozíčkarov, aby mohli s obonom odfotiť a podobne. Takže v nedeľu vedeli z celého Bieloruska pozbierať autobusmi ľudí, aby v Mínsku, 2,5 miliónov meste, nejaký protestík urobili. Takže skončila sa nedeľa, aj protest pred prezidentským palácom skončil vtedy, keď začal lejak. No a pondelok, útorok, úplne normálny, bezný život.
pokračujúce a dlhotrvajúce protesty sa tu nekonajú. Nech si liberálni trolíkovia na Slovensku píšu svoje. Pravda to jednoducho nie je. Mimochodom, teraz na ľavej strane vidno taký drevený domček. Na mieste, kde ten domček stojí a tesne za ním, bol v období 1941 až 1944 koncentračný tábor pre zajatcov sovietskej armády. Strážili ich bieloruskí konfidenti, policajti a zabíjali ich práve pod tou vlajkou bielo-červeno-bielou, pod ktorou opozícia dneska po Minsku manifestuje. A na tom mieste, kde bol ten domček, tak bolo v 80-tych rokoch exhumovaných viac ako 75 tisíc tiel vojakov sovietskej armády, ktorí pri porážke pri Minsku, teda keď Nemci brali Bielorusko útokom, padli do obklúčenia, tam ich držali a postupne zabíjali. Asi o 300 metrov bude odbočka doprava, teda pôjdeme na druhý mestský okruh, ktorý nás dovedie k prezidentskému palácu, aj k tomu centrálnemu stožiaru s bieloruskou vlajkou. No a uvidíme, čo tam bude. Vraj sú tam zátarasy, vraj to je nepriechodné, vraj sú tam policajní kordóny. Takzvaný druhý mestský okruh, ktorý vedie popri, no, okolo celého mesta. Teraz budeme prechádzať aj okolo budovy Najvyššieho súdu, prezidentského paláca. Uvidíme, čo tam bude. Trošku ruského roku.
toto pozná skupinu Dekabr, prečo by to nehrá zase. Budova vpredu, to je prezidentský palác. Tu je vlaječko vidno. A vidíte, ulica je čistá, prejazdná. Ulica je prejazdná, žiadny kordón, žiadny policajt. Takže urobte si obraz sami.